od začiatku zápasu sme boli lepší tým. Len škoda, že sme nevyužili tie šance, ktoré sme mali, a na nešťastie si ešte dáme vlastný gól a prehráme takto tretí alebo štvrtý zápas v rade, čiže určite nie sú pocity dobré. To bez pochyby, ale tak třikrát ste šli sami na branku, dvě hlavičky z malého vápna. To už něco znamená, a po třetí bez gólu. Určite, ja sám som tam mal asi dve šance, ktoré kebyže vyrieším lepšie, tak možno by sme sa dostali do vedenia a bol by ten zápas úplne iný. Bohužiaľ som to riešil úplne opačne, ako som mal. Prvú šancu som mohol strieľať, nahrával som. Druhú šancu som mohol nahrávať skôr. Strieľal som zblokovaný z toho break a z toho sme dostali gól, takže je to smola. No. Uvedomujete si, že vlastne po té vaší šanci sa naplnilo to totální fotbalové klišé, nedáš, dostaneš? Presne som si to povedal potom, lebo som videl, ako Slavia ide do breaku po mojej šance, a už som sa len modlil, aby to nepadlo tam, a bohužiaľ sme si dali vlastný gól.